Nie je to len obyčajná pusa, je to niečo viac. To sú dôvody, prečo nás psi lížu. Prvý, láska a náklonnosť. Pre mnohé psy je olizovanie ich majiteľa akýmsi uvítacím rituálom a prejavom zbožňovania. Jednoducho povedané, keď ťa pes oblizuje, hovorí ti, milujem ťa. Pes nevníma svet tak ako my. Jeho hlavný zmysel je čuch a všetko, čo sa deje na našej koži, je pre neho nová informácia. Či sa potíme alebo máme hormonálne zmeny, to všetko vytvára pachový obráz nášho aktuálneho stavu. Čiže druhým dôvodom je, že pes zhromažďuje dáta o tom, ako sa my práve cítime. Tretí dôvod, pozdrav a radosť. Lízanie, keď otvoríme vchodové dvere, je spôsob, ako pes povie, no konečne, vítaj doma. Štvrtý dôvod, ten môže byť aj, že pes sa snaží získať našu pozornosť. Ak pes človeka oblízne a ten ho pohľadka, veľmi rýchlo sa naučí, ako tento trik funguje. V niektorých prípadoch môže lízanie byť aj prejavom stresu alebo úzkosti. Keď sa pes cíti nepokojný alebo je napätý, môže sa snažiť uvoľniť tým, že oblizuje samého seba alebo iných.